Je hrozne jednoduché povedať nie. Je hrozne jednoduché si iba lahnúť, byť na telefóne celý deň a nič neurobiť. Je hrozne jednoduché zvoliť si nezdravšie jedlo pred zdravím. Je jednoduchšie naozaj sa iba flákať, ležať a nič nerobiť. Ale život je podľa mňa o tom, že robiť naozaj veci, ktoré nás bavia. Niekedy musíme zatnúť tie zuby a ísť naozaj po hlave tomu, čo naozaj chceme, zobudiť sa ráno a celý deň mať naozaj produktívny. Vidím presne aj na sebe, aké to je náročné pridať ďalšiu aktivitu k tým veciam, ktoré robím, a zase ma to nutí naozaj vstať, urobiť nejaké video, keďže sú to nejaké 3-4 hodiny navyše, ktoré venujem z toho dňa týmto YouTube videám. Snažím sa to urobiť naozaj kvalitne. Asi takou najdôležitejšou vecou, ktorá je v našom živote, sú tie telefóny a tie sociálne siete, ktoré sa snažia vždycky nám nejako znemožniť tú činnosť, ktorú robíme. Naozaj ten telefón je naozaj veľakrát peklo, tak sa snažím fakt vypnúť Wi-Fi, venovať sa iba práci a nekontrolovať každých 5 minút, kto mi čo napísal, odložiť ten Instagram, odložiť TikTok a naozaj sa sústrediť na tie dôležité veci, dlhodobé ciele. Ja viem, že je to ťažké, ja viem, že veľakrát sa nám nechce robiť veci, veľakrát určite si pozrieť telku, alebo pozrieť si nejaký Netflix a takéto vecičky. Ja to mám tiež hrozne rád, ale tieto dlhodobé ciele, ktoré máme, napríklad môj cieľ je sa stať absolútne nezávislým a mať nejakú tú slobodu, že môžem si robiť, čo chcem. Napríklad aj toto COVID obdobie, ktoré tu máme, naozaj ma donútilo rozmýšľať nad tým, čo robím, že naozaj vždy som sa spoliehal na to, že mám iba jednu činnosť, z ktorej mám peniaze, tak toto ma nechalo naozaj rozmýšľať nad tým, že treba tie dlhodobé ciele, ktoré máme, napríklad sa stať v mojom prípade absolútne nezávislým, proste treba fakt vydržať, treba makať na tých projektoch, ktoré som si povedal, a naozaj dodržiavať to, že budem natáčať videá každý deň, čo je momentálne fakt veľká vec pre mňa, pretože môj čas je veľakrát absolútne nestabilný a je to fakt ťažké sa každý deň donútiť urobiť niečo pre seba, pokračovať v tomto YouTube kanáli a dať vám nejaké rady a tipy, čo mne pomáha a vďaka čomu vlastne môžem tvoriť a môžem žiť ako keby kreatívny život. Ja viem, že je to hrozne ťažké robiť tieto veci každý deň, konzistentne, pretože výsledky týchto vecí, ktoré robíme, uvidíme až za niekoľko rokov a uvidíme, že či to boli správne rozhodnutia. Ide o to, aby ste sa vy posúvali vpred, robili veci, čo vás baví a naozaj makali na tých snoch, pretože ja viem, že je to možné. Je fakt lepšie, keď si vybudujete ten život úplne od znova, od nuly a budete si to potom o mnoho viac vážiť. Budete viesť kvalitnejší život, budete viesť naozaj život, ktorý chcete, len treba sa naozaj namotivovať. Ako sa hovorí, fake it till you make it, a je to naozaj pravda. Tým, že je všetko naozaj dostupné, tak viete si naozaj skvelé veci urobiť aj telefónom, začať naozaj odmala. Takisto je hrozne ťažké, že aj keď napríklad tvoríte, alebo chcete sa živiť niečím, čo vás baví a poviete to svojim najbližším, tak väčšinou to nepochopia a nedostanete tú odozvu, ako čakáte, hlavne od tých najbližších. A aj keď im napríklad poviete, že chcete sa živiť fotografiou alebo videom, väčšinou vám povedia, že čo ti šibe, a choď radšej študovať vysokú školu a choď sa venovať niečomu, čo reálne zarába peniaze. Je naozaj jednoduché iba celý deň preležať a nič nerobiť a na konci dňa sa cítiť naozaj zle, že sme nič neurobili. A to je naozaj zaujímavé, pretože mne to nikdy takto neprišlo a ráno som sa vždy zobudil s tým, že idem niečo urobiť, idem niečo vytvoriť, idem niečo nafotiť a idem sa venovať niečomu, čo ma naozaj baví. Až sa toto každodenné snaženie pretvorilo v reálny biznis a peniaze a môžem ako keby fotiť a točiť za peniaze a môžem si naozaj povedať, že ten sen, ktorý som mal pred pár rokmi, sa naozaj stal, ale je to fakt vďaka tomu, že človek maká, spoznáva tých ľudí, robí na veciach, na ktorých mu záleží a ten čas ako keby venuje dôležitým veciam. Takisto poznám aj strašne veľa kamarátov, ktorí boli šikovní a talentovaní, ale pri prvých problémoch sa prestali tomu venovať a šli robiť radšej niekde do firmy. Budú dni, kedy sa bude strašne dariť, všetko bude super, budete si žiť svoj sen, ale takisto prídu dni, kedy to proste nepôjde,
budete mať depresiu a bude to fakt ťažké prekonať všetky tie ťažké obdobia, ale tie ťažké obdobia nás robia proste silnejšími a prinášajú nám ďalšie skúsenosti, aby sa takéto obdobia nestávali. Preto sa treba každý deň vzdelávať a učiť sa všetky tie veci okolo toho, že nie je iba fotiť, točiť, ale venovať sa takisto marketingu, venovať sa sociálnym sieťam a všetkým tým nástrojom, ktoré sú nám umožnené a treba sa ich naučiť využívať, takisto spoznávať tých ľudí, aby sme stále mali na čom pracovať. A áno, je ťažké robiť veci pre seba, povedať niekedy kamarátom nie, dnes večer s vami nejdem von, idem sa venovať sebe, veciam, na ktorých mi záleží. A bolo to aj moje rozhodnutie, že nešiel som proste fakt s kamarátmi večer von, dlho, fakt mesiace a pracoval som na tom, čo ma naozaj naplňa a robí ma šťastným. Robenie fotiek, videí, venovať sa hudbe alebo seba zlepšovaniu. A koniec koncov žijeme iba raz a neviem si predstaviť, že by som ja osobne robil niečo iné, ako robil to, čo ma baví. Neviem si predstaviť, že by som naozaj pracoval po tak strašne dlhé dobe vo firme, v nejakej fabrike alebo niekde, keď som tak strašne veľa energie a času venoval seba zlepšovaniu, či už vo fotkách, vo videu, alebo len rozvíjanie mojej osobnosti. Tak toto bolo iba také videjko, chcel som zveriť moje emócie a svoje pocity a možno vás trošku namotivovať. Tak ak sa ti toto videjko páčilo, budem rozhodná za nejakú odozvu, like, koment alebo ideálne zazdielanie, kľudne mi napíšte na Instagrame. Ak prežívate nejaké ťažšie obdobie, neváhajte mi napísať, budem hrozne rád, ak vám budem vedieť nejakým spôsobom pomôcť. Tak vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute, díky, že ste tu boli.